Už viac ako 30 rokov pracujeme na tom, aby sme našim klientom pomohli vyniknúť v dave. Vstúpte do sveta, kde svetelná reklama nie je iba vizuálnym prvkom, ale vytvára identitu firiem a otvára cestu k vašim dverám. Hľadáte vysokú funkčnosť, kvalitu a špičkové prevedenie? Naše dlhoročné skúsenosti a odborný tím sú základom pre výrobu produktov najvyššej kvality a originálnosti. Každý náš projekt je jedinečný. Sledujte, ako sme vytvorili práce pre našich klientov s precíznou starostlivosťou a kreativitou. Našu prácu si všimli aj odborníci a získali sme ocenenia, ktoré preukazujú našu profesionalitu. Sme hrdí na každý úspech, ktorý nám pripisujú. Ďakujeme vám, našim klientom. V našej firme disponujeme špičkovým technologickým vybavením, ktoré zvládne aj tie najnáročnejšie úlohy. Nezáleží na tom, či potrebujete tlač alebo výrobu pre váš projekt. Naša firma je pripravená splniť vaše potreby. Rozsiahla výrobná kapacita, vlastné know-how v originálnom dizajne, vývoji, výrobe a montáži. Zažiarte s nami vo svete reklamy. Roz a bude vás vidno.